Narodil si sa v 8. mesiaci? Ak si sa narodil v 8. mesiaci, neprišiel si sem byť zakriknutý. Prišiel si na tento svet s veľkou silou, zároveň tlakom a aj veľkými životnými skúškami. Ľudia narodení v tomto 8. mesiaci v sebe často nesú silnú energiu moci, zodpovednosti, vnútornej pevnosti a života, ktorý ich neučí cez ľahkosť. 8. mesiac je zároveň spojený so silnou energiou karmy, peňazí, hodnoty a toho, ako človek narába so svojou vnútornou mocou. Aj keď si toho veľa tieto osmičky prežijú, vedia držať, niesť a ísť ďalej. Lenže práve tu sa nachádza aj ich skúška. Že naučiť sa, že sila nie je len o danej kontrole, výkone alebo o tom, že všetko musia zvládnuť sami. Ale aj o tom, že človek musí byť aj mäkší, aj si veriť, aj pripúšťať, aj nenechá sa zožrať len tlakom života. Títo ľudia často prišli pochopiť vlastnú hodnotu, vzťah k moci, k peniazom, k zodpovednosti a k tomu, čo znamená stať pevne, bez toho, aby stratili samých seba. 8. mesiac nedáva absolútne žiadne slabé duše. Dáva ľudí, ktorých život učí, že skutočná sila nie je len v tom, koľko unesú, ale aj v tom, kým sa popri tom všetkom stanú.